Nachádzame sa v priestoroch materskej školy Párovská 36 v Nitre. Materskú školu Párovská 36 navštevuje 144 detí, ktoré sú po 24 zadelené v 6 triedach. Tento rok bola materská škola zrekonštruovaná zvonku aj vznútra. A takisto pribudli na dvore materskej školy veľmi pekné preliezačky pre deti. Naša materská škola vznikla pred 33 rokmi. Pomôcky sa postupom času zničili, museli byť vyradené. A bohužiaľ, nemáme pre všetky deti pomôcky, tak aby sme stimulovali k pohybu. Ja sa volám Lavlík Paula. Aj hudbu používame. S kúpikom ešte aj cvičím. Používate aj nejaké loptičky alebo niečo také? Kolesa, kruhy, fušele a vločky. Deti majú veľmi radi pohybové aktivity, veľmi radi cvičia s pomôckami, ktoré si bohužiaľ musíme viac menej svojpomocne vyrábať. Či sú používať valčeky ako odpad rolky z kuchynských utierok alebo rolky z WC papiera. Ja sa volám Serioža. Ja mám 5 rokov, najradšej cvičím, mne sa všetky cvičky páčia. Zámerom je získať pomôcky pre všetky deti tak, že je zamýšľaných 24 pidlok, 24 kusov krúžkov, ktoré by sa pravidelne striedali potom po všetkých triedach v týždňových intervaloch. Tak, aby všetky deti mohli tieto pomôcky využívať, aby bolo pre nich cvičenie radostné. Ďalej by to boli lyže, ktoré by slúžili na cvičenie vo dvojici, stimulovali by aj kamarátske vzťahy detí medzi sebou a potom by to bol otočný tanier, do ktorého by deti vošli a krútivými pohybmi by stimulovali svalstvo celého tela. Rozvíjali by všetky svalové skupiny detí, stimulovali by ich k pohybu a takisto sa tu pri týchto cvičeniach veľmi dobre dá cvičiť vo dvojici. Deti by si navzájom pomáhali za odborného dohľadu učiteliek a v podstate by sa dali ponaprávať niektoré chyby, ktoré vznikli nesprávnym sedením. Miško je chlapček z ETP, pre ňoho potrebujeme ešte špeciálne viac tieto pomôcky, kvôli tomu, aby sme ho mohli motoricky stimulovať. Chodieva pravidelne na rehabilitačné pobyty do Kovačovej. A takýchto detí s oslabenou telesnou konštrukciou to máme viac. Preto by sme boli veľmi vďační, keby sa nám podarilo tento grant získať. Chceli sme sa zamerať na správny životný štýl, ktorý neznamená len pohyb, ale aj stravu. Chceme v rámci zdravého životného štýlu urobiť popoludne zdravej výživy tým, že pani učiteľky, pani kuchárky a rodičia, ktorí sa nám ponúkli, že nám v rámci tohto projektu pomôžu, urobíme natierky a ochutnávku týchto natierok pre všetkých rodičov tak, aby zistili, že racio strava je zdravá, chutná a priniesie ich deťom benefity. Pre deti by bolo veľmi zaujímavé môcť používať fidlopty. Bolo by to cvičenie s pomocou a svoj pomocou, cvičenie vo dvojiciach, čo by deti veľmi stimulovalo. Nakoľko sú tieto pomocky veľmi drahé, chcela by som sa na vás obrátiť a poprosiť vás o pomoc, aby sme mohli deťom tieto pomocky zakúpiť, aby mohli byť využívané na cvičenie každý deň.